Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz, mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Kontrolný bod číslo 3, sú tu dve večka, takže 6. Populárny disco príbeh napísal Michal David. Kto šetrí, má za 3. Aká rieka preteká obcov Strunkovice nad Blanicí? Toto je vlajka Norska a Norsko je štvorka. Čo nepatrí medzi krajiny Commonwealthu USA? Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Toto by som chcel získať. Koľko zápaliek treba premiesniť túto jednu? 3 plus 3 je 6. Kto stvárnil pána Tau? Hoffman alebo Šimánek? Hoffman, vymeníme radšej. Nárast o 6, 12, 6, 12, 18, 24, 30, to bude 97. Prvý cestopis Oázy s názvom Milión napísal Marco Polo. Derby je španielská značka motocyklov. Román Bratia Karamazovci napísal Dostojevský. V ktorej z vedných rozprávok sa môžeme stretnúť s postavou Doroty Máchalovej. Dorota Máchalová. Vymeniť. Skupina, kde pôsobil Jakub Prachaš a Vojta Dick Nightwork. Ktorý z uvedených českých seriálov patrí medzi detektívne prípady prvého oddelenia, druhá svetová vojna. Aká automobilka vyrábajúca športové vozidla má na svojom znaku bíka? Lamborghini. Doplňte číslo. Krát, krát. Došik ma je to krát. 2x4 je 8. Ktoré číslo chýba? Na toto som ešte neprišiel. Prečo to tak je? 8 plus 4 je 12, plus 2 je 14, plus 3 je 17. Plus 7 je 24. 17. 22, 28. Prečo je tam 6? Keď to skúsim ešte čítať, tak to 15, 17, 20, 15. Neviem, čo to je. Ako sa dá odvodiť to stredné číslo z tých okolitých. Sedmička. Odčítať. 8 minus 4 je 4. 3 minus 2 je 1. To nie je nič. 4 a 3 je 7. To by pasoval, lenže 9 a 2 je 11. Neviem. Vyzerajú byť všetky pravohule, takže bude tam nejaký trojuholník, ktorý nedostaneme otočeným.
že by tento prvý tieto a tieto sú a pravidlo je tu, tu dostaneme, ale toto keď budeme hoci ako točiť, tento trojuholník nedostane, tak tá jednotka mi pasuje. Doplňte čiarkový kód 7 11 19, nárast o 4, o 8, o 12, 4, 8, 12, 16, takže o 20 to bude 67. Ktoré z týchto mien nikdy neoznačovalo Istanbul? Istanbul, Petrohrad. Maastrichtská zmluva. Neviem, prečo si myslím, že 93 alebo 91. 92. 1992, takže rok pred vznikom Slovenska. 92. Romanský jazyk je rumunčina. Rozhľadol Nemecko. Bauhaus Nemecko. 2. Čo to bude vlastne, takže 25. Socialistický je Vietnam. Grécky boh vojny AS. Ide tam Bartošová, Petr Sepeši, medály Viktor Hugo. Ústina do Orlice, Orlice. Hlava rovnaká, uši rovnaké, oči rovnaké. Jedna bodka chýba, iná farba sa mi zdá byť, takže dva rozdiely, voz dobrý, tuto iná, no a to je tretí, to je rovnaké, toto je moc malé, to je štvrté, štyri som našiel, je ich 5, čo mi uniká. Ktorá vec. A farba chvosta. Tak. Je to tak. Ktorý z autorov je patril do praskej nemeckej literatúry? Fitzgerald. Zimné olympijské hry 2006. Salt Lake City alebo Turín. Dáme Turín. 2006 Turín. Senát. Valštejnský palác. Ktorý obrázok chýba. Takto, takto. Dvojka by som dal. Marioneta je typ bábky. Kocour se schoulil na tvoj klín.
moram da ova cena za literaturu Seifert. Do Prahy sa dostali Švédi. Tradičný steak sa robí z akého mesa? Hovädzieho. Hovädzieho mesa. Slnce s senom bol zdenek troška, ktorá časť do mňa chýba. 1 a 4 je 5. No tento rok to tu už tak vyšlo. 1 a 4 je 5. Dčko. Nie. Cčko 3. 2 a 1 sú 3. Zrovna v tomto rohu tak bude 6 minus 5 je 1, 3 minus 2 je 1 a tu zrazu 3. Nissan Japonsko, talianských predkov má Joy, no do ktorého roku to bolo rovnako 92. Už tedy bola aj Maastrichtská zmluva, aj olympiády, zaujímavý rok. Talianska Rím, veterné mlyny Holandsko, Indian Jones i archeolog. Dokument, ktorý zrovna právne katolické, nekatolické, kutnohorské, nie, Rudolfo Majestát. Na západe nič nového, Remark, Galaský kout, to je Francúzsko. Dobre, mám životy. Bakalár na vysokej. Inžinier. Rovesník. Čerkový kód O1. Osem, 27 a 64, ktoré sú druhé mocniny. Alebo môže byť 1 na 9. 3 na prvú, 3 na druhú, 3 na tretiu, tam je 27. A tu je rozdiel koľko? 64, tak to je mocnina 8, tak aké tam dám mocniny? 8, to je 2 na 3, robím mocniny 2, tretie mocniny 2 na 3, to je 8, potom 3 na 3, to je 27. 4 na 3 je 64, 5 na 3 je 125 a keď to dám dokopy, tak to bude 228. České vysoké učenie technické 1707 dáme. 1707 zapamätáme si, že šťastné číslo končí sedmičkou. Román pro ženy Vivek, Portugalčina Brazília,
čo bude na miesto otáznika. Na toto som tuším tiež neprišiel. Mám nejakú napovedu? Mám. Láka ma tam minus jednotka. Takže nejaký súvis tam bude. Ale aký? 78, 82, 86 je takto. To by bolo veľké, keby som to odčítal. 68. 20 odčítam. 20 odčítam, to je 78. Myslím, že minus 1 z nejakého zvláštneho dôvodu. 41, 2, 32, 1, 4, 8. Daleko odlučiť si mu dávo. To bol ten hardy. Číslo 3, 5, 7. Vodopád v Slovensku najvyšší. Kmeťov. Dobre, život som nestratil. Zelená, modrá, zelená, modrá, červená, čiže Bčko. Láska je láska, Lucia bílá a Barabasiková. Lucia bílá a Ilona Čáková. Ilona Čáková. Takže 3 a 3 je 6, 1 odpadne na zapojenie, takže 5 a 2 je 7, minus 1 je 6 a 3 je 9, minus 1 je 8. Druhý dým boli kňazi. Čo je to rým? Zubková zhoda, hlások na konci verša. Búda je tu. F-ko. Čože? Ja to som zle pozeral. Na takéto otázky zapomenúť, to je umenie. Najväčší oceán je tichý. Ronald Ron, doktor prírodných vied. Najzápadnejší kraj je Karlovarský. Tri, dva, tri, jedna, štvorka. 2015-16. Skúsime toto. O 2, o 4, nie, o 2, o 3, 18, 2, 3, 8, a nie, sa sú to mocniny, 1, 3, 9, to je 3 na prvú, 3 na druhú, 3 na tretiu, 3 na štvrtú, 3 na piatú, čiže krát 3, 243. Tam je srdíčok, cez túto jednu musím ísť, to sa nedá. Jedna. Takže žltý trojuholník, modrý, takýto červený, červený, zelený, jednotka. Nie. Bolo to na rýchlosť, takže plodom, ktorého stromu sú žalúde, dub. Rakúsko je Ačko, postšižiny Žimenzl a Menzl, dva životy. Integrova infračervený port,
David Kolar Lucije, Santiago de Compostela je Španjolsku. Dobre, stribor na úroveň, na zlatu treba čím 500. Áno, 500. A koľko bodov? 113, no. Škriato, kremienok a chocholušik. Senát 81. Takže dva takéto a jeden na kraji. To je... Čo dvojka? Počkaj, dva takéto, jeden na kraji. Jednotka. Kedy zomrel Steve Jobs? No. Dáme 2009. 2011 zomrel Steve Jobs. 2011. Ktoré z udených mien nepatria medzi mená? Mixer. Hlavné mesto Keni Nairobi. Jeden život. Zámok Kafka. Baječná léta pod Sávivek. Aliaška patrí USA. Oscar získal Koja. Zlato je AU. Lotranto a Zubeta sa otec Lotranta živí ako šuster alebo lúpežník. Šuster, lúpežník. Lotranto, Zubeta, lúpežník. Nespokojnosť.